Čaute ľudia, s vami je Glitchhater a dneska tu máme pokračovanie z hry Robit a dneska si ideme dať Mansion. Ja, vidíte, že mám už odznačík, že som hral Mansion, som s takým typkom, nedopadlo to veľmi dobre. Lebo je to ultra akože to ťažká mapa. A dneska ideme zahrať Mansion. Toto bude fakt akože podľa mňa ťažké, lebo viem, že na druhom poschodí je tu ten typek. No, samozrejme, a on má reálne, že decko. Hej, normálne sa plazí po zemi, jak neviem čo. A teraz, no choď. Skadiel. No. Toto nebol veľmi dobrý začiatok. Vidíte? No. Per, telka. Tu hore by mal byť asi majiteľ. Mám to. Telka, nice. Beriem telka z domu. Čo má každá jedna reálne, že vec? No, vec. Vidíte ho tam. Decko. Chápete tomu proste? Cvičené decko. To akože... Ej. Pochopíte? Vidíš, jak tu je vozy? Ja som tu bol. Ale no... Tak do prdele, iď. Spinkaj! Ďuk. Behaj. Kde je ten typek? Dobre, máme, že jeden bug. Dve veci. No, tam je ten typek. Jak tam vošiel? Hej. OK, takže už som pobral pár vecí a takže šporák. Máme 19% urobených a tu už som bol, takže stáva iba horné poschodie, ktoré je to najhoršie, lebo tam je... Tak ne? Toto je ešte lepšie. Ja som dať čo také. Není, môžeme ísť ďalej. Aj mobil, toto fajne. Na čo mi budú 24 taliek? Ja som ho tam videl. To je grajdu. Dobre, teraz mi zaujme. Bum. Tak. Nice. Je tu... Dobrá, legendárka. Koksa, tu chodím jak... Bujak.
nikto. Hej, nikto nechce ísť s Berom. No, yes, a ja mám hackera. Nice. A to je hacker, týpek. Tak to si potom pridám. Táto paráda. Zapnem mu konečne. Pridaj. Ako pridaj si mňa, neže... Yes, pridal si. No, teraz ideme do banky. Ty koksov, už tam vidím typkom. To je cool. Čo? Tak akože typek sa toho nebojí. Všetko porozbijam. Komputer. To tu mám, kde malo byť také. No poď, idem mu pomôcť. Ja sa to je... Okej. Kde je typek? Ktoraj? Je to kto? Tak idem do pleja. Vlastne. Není tu zase ten kód. 3, 5, 4. Ja môžem zistiť, akože kde to je. Už to zobral na túto frajer. Koľko sa to bol teraz tesniak vodu. Nevidíš ma na tom písku. Tam je toľko vecí. Helpni mi. Áno. Zapriem si zatiaľ komputerik. Máme trochu viac sus. Bože, čo? Čo sa... What? Takže ty bude minus teraz? Alebo jak? No ne minus. No tak to sme doma. A to bol hacker. Potrebujem hackera. Celkom. Telka. Ešte 3 minúty, okej. Toto už začína byť ťažké. Joj, jaký sek. Áno, všetko. 780, tak to... To bude asi taký laptop.
akože... Ježiš, aký som rýchly teraz. Áno, ale chcem líznúť už. Aj bože, to stojí peniaze. Poknem ešte za domík. Toto tu má. Iron Bank. Wait, what? A tu poviem, že to pijú. Chcem ísť head. Ty skriňa. Nikto nic netuší. No tak nikto nič netuší. Tak, nebudem rozprávať. Ale on ma hitne na 30 kilometrov. Ne. Tak to ne. Tak toto tu ma bolo tak jasné. Ja sa dohilujem. No, skončím toto tu a končí video, OK? Takže mám ešte 30 sekúnd. To mám. Teraz už ja chcem dať sleep. Kde? Sleep. Toto nie je možné. Ale hitovať viem, takže... OK. Povedal by som, že ľudia... A však tak málo mal 3 hity. No, ľudia, toto tu je na dneska všetko, takže čaute.